Dobré dopoledne, dámy a pánové. Moje jméno je Pavel Seidl, jsem zaměstnancem firmy Vavin a vítám vás tímto na dnešním webináři. Dnes se již nad problematikou softwaru TechCon scházíme po 10. a dnešní téma našeho dnešního webináře budeme se bavit na téma tvorby IFC souboru, hotové instalace, jakožto podpory TechCon řešení pro BIM. Dneska budeme mít vzácného hosta na webináři. Tuto problematiku nám představí nejpovolanější člověk, je to tedy kolega Marek Zimmermann, je to jednatel a zároveň hlavní programátor programu TechCon a je tedy jednatelem firmy Adcon, která je distributorem a vývojářem programu TechCon. Co se týká technických náležitostí, opět dotazy pokládejte prosím formou chatu. Pokud bude pan Zimmermann prezentovat program, tak ty dotazy neuvidíme, ale na závěr semináře se k ním samozřejmě vrátíme. Ještě než předám panu Zimmermannovi slovo, tak jenom na úvod řeknu, že IFC soubor je, řekněme, nějaký univerzální interface, který vlastně komunikuje a propojuje různé profese v rámci různých softwarů pro BIM řešení. A teď už tedy předávám slovo panu Zimmermannovi, a aby nás provedl touto problematikou. Tak ja vás vítam na tomto webinári. Pán Sadlečko, v poriadku, vidia ma? Áno, môžete pokračovať, prosím. Dobre, takže ja som zo spoločnosti Adcon Systems, moje meno je Marek Zimmermann a teda dnes na tomto školení vám odprezentujem riešenie vytvorenia projektu pre BIM v programe TechCon. Všetky informácie, ktoré by ste k tomu potrebovali, môžete nájsť na našej stránke www.techcon.sk na úvodnom slajde, na tejto úvodnej obrazovke. Keď kliknete na tlačítko Zistiť viac, tak sa vám prepne stránka, kde sa môžete o tomto IFC module dočítať všetky potrebné informácie a sú tu aj nejaké ukážky projektov. V dnešnej dobe veľakrát narážame na problém, že investor od projektantov vyžaduje projekt vypracovaný v BIMe a tento BIM môže byť riešený buď v Revite, alebo môže byť aj vo forme IFC súboru. Tento IFC súbor vytvárajú všetky ostatné programy, ako napríklad Archicad, Allplan, Bricscad, Gestarcad alebo aj MicroStation. Rovnako tento IFC súbor už viete vytvoriť aj v programe TechCon. Teraz by som vám chcel povedať, že prečo rieši toto IFC v TechCone. Pokiaľ pracujete v programe TechCon a využívate ho, tak je to pre vás veľmi elegantné riešenie. Lebo program TechCon je, ako sa dočítate na týchto stránkach, na princípe BIMu už založený od základov. V TechCone, keď vytvárate projekt, tak ho vlastne modelujete, vkladáte tam radiátory, kotle, plošné vykurovanie alebo chladenie, kreslíte tam potrubia. Všetko toto kreslíte v 3D. To znamená, že každý tento objekt, napríklad rozdeľovač, ktorý vložíte do projektu v programe TechCon, ako viete, už má všetky dáta. Je to živý objekt, má svoje rozmery, obsahuje tlakové straty, pripojenia, ventily, ktoré sa nám nachádzajú a tak ďalej. Takže tento projekt v TechCone automaticky vytvárate v tom 3D, rovnako ako by ste to museli modelovať v nejakom inom BIM programe. Výhodou je, že toto všetko, čo si v TechCone vymodelujete, môžete následne spočítať, urobiť z toho špecifikáciu a výkaz materiálov. No a keď dostanete požiadavku na to, odovzdať projekt v BIMe, tak v TechCone v podstate nemusíte spraviť nič. Stačí vám jednoducho použiť funkciu exportovať do súboru IFC a program všetky tieto objekty, ktoré má v sebe, aj s tými všetkými dátami, ktoré sú z databázy,
naplní a vytvorí z toho tento IFC súbor. No ja vám teraz ukážem, ako to v programe presne funguje. Ještě prosím vás, jo, dobrý. Tady si vypněte tu hlášku dole, ať nás to tam neto. Jasné. Tak, super, děkuji. Dobre. Takže mám tu program TechCon s podporou BIMu. Načítam si tu nejaký jednoduchý projekt. Jednoduchý preto, aby som vám to vedel názornejšie ukázať. Mám tu nejaký projekt s podlahovým vykurovaním. Keď sa prepnem do axonometrie, tak vidíte, že v TechCone je to všetko v 3D. Takto sme to vymodelovali, vytvorili. Je tu nejaký kotol, radiátor, nejaký rozdeľovač je tu a nejaké plošné vykurovanie. Tento projekt si môžem v programe TechCon spočítať, kde mi to program nadimenzuje, vypočíta tlakové straty, rozostupy potrubí a môžem urobiť aj špecifikáciu. Čiže pracujem s týmto projektom tak, ako som vždy zvyknutý. Teraz došla ku mne požiadavka na BIM a čo musím spraviť. Predtým, ako to vyexportujem do toho súboru IFC, môžem sa rozhodnúť, ktoré vlastnosti budem exportovať. Pokiaľ modelujete v Revite tento projekt, tak napríklad rozdeľovač ako 3D objekt má len tie vlastnosti, ktoré ponúka ten objekt, BIM objekt, a iné vlastnosti, ako napríklad miestnosť, do ktorej patrí, alebo na ktorom je poschodí, to tam musíte všetko zadať. Označím tu napríklad nejaký radiátor. Pokiaľ máme podporu BIMu, tak sa nám tu objaví záložka BIM. Keď si vyberiete túto záložku, tak tu vidíte všetky vlastnosti, ktoré program TechCon bude do toho IFC exportovať. Ako vidíte, presne exportujeme poschodie, na ktorom sa ten radiátor nachádza, izbu, do ktorej ten radiátor patrí, firmu, výrobcu, presné rozmery radiátora. Okrem toho, však program TechCon dovolí skladať ako jediný, exportuje všetky výpočtové údaje. Napríklad skutočný výkon po výpočte, teplota prívodu, teplota spiatočky, tlakové straty, prípojky, jednotlivé prietoky, nastavenia ventilov a tak ďalej. Všetky tieto údaje, ktoré vznikli z výpočtu, sú naplnené v tomto BIM objekte a vy ich viete vyexportovať von. Ďalej exportujeme aj všetky technické údaje toho objektu, ako je napríklad výkon pri nominálnom teplotnom spáde, teplotný exponent a tak ďalej. Pokiaľ označím plošné vykurovanie, tak v záložke BIM si môžete pozrieť, že mám tu zase výrobcu plošného vykurovania, mám tu systémovú dosku, dokonca vieme vyexportovať do BIMu aj skladbu podlahy, ktorá je pre tento výpočet nastavená. Vieme tam vyexportovať aj nastavenia rozdeľovačov, nastavenia ventilov na rozdeľovači a tak ďalej. Samozrejme, že dostaneme sa do štádia, že nepotrebujeme všetky vlastnosti, ktoré sú tu, vyexportovať. A preto máme tu ďalšie možnosti. Máme tu nastavenie vlastností. Vy si môžete v programe TechCon vybrať nastavením, ktoré z týchto vlastností chcete von dať klientovi a ktoré klientovi dať nechcete. Takže môžete napríklad vypnúť si nastavenia ventilov, prietoky v potrubiach, teploty v potrubí a tak ďalej. Takže môžete jednoduchým odškrtnutím tieto vlastnosti vypnúť alebo vypnete všetky vlastnosti. Ďalšou možnosťou, ktorú program TechCon ponúka, je premenovanie názvov. Každá vlastnosť, ktorá sa exportuje do IFC, má v tom IFCčku nejaký názov. Napríklad je tu poschodie. Pokiaľ by ste exportovali BIM pre inú krajinu, v inom jazyku, alebo nechcete to nazvať ako poschodie, jednoducho to tu prepíšete. Napíšete si vlastný názov a tento nový názov bude tá vlastnosť pri exporte obsahovať. Ďalšou možnosťou sú užívateľské vlastnosti BIM. Samozrejme, môžu byť nejaké veci, ktoré predsa chcete do toho IFCčka exportovať, ale TechCon ich neponúka. Ako napríklad pri radiátore chcete napísať, že je uložený na konzolách, v akej výške tie konzoly sa nachádzajú. Na to máme ďalšiu možnosť, kde si môžete pridať vlastnosti. Tuto si môžete pre každý objekt, napríklad pre každý radiátor, pridať vlastnosti, napíšete si názov tej vlastnosti. Tá vlastnosť napríklad, že teraz som mal podľahom vykurovaní, takže ja sa prepnem do radiátora.
Pre tento radiátor si napríklad pridám si vlastnosť uloženie. Okay. Vlastnosť uloženie mi pre ten radiátor pribudne automaticky sem, no a tu si napíšem 100 mm. Takto si viete popridávať ľubovoľné vlastnosti do tých objektov. Máme tu rôzne nastavenia, opäť môžeme si z týchto vlastných vlastností vybrať, ktorú vlastnosť chceme a ktorú vlastnosť nechceme exportovať aj. Lebo môže sa stať, že pre jedného klienta chcete niektoré z tých vlastností exportovať, pre iného nie. Takže toto je vlastne editácia. Toto je editácia vlastností. Ďalšia vec, ktorú tu máme, keď máte veľký projekt, tých vlastností a objektov tam môže byť nespočetne veľa. Musím túto lištu dať dole, dobre. Tých vlastností tam môže byť nespočetne veľa, môžete tam mať veľký počet objektov a teraz budete potrebovať tým mať nejaký prehľad. Na to máme ďalšiu možnosť, ktorú Techcom ponúka, je export a import. Vy si môžete všetky vlastnosti tohto projektu vyexportovať do súboru CSV. To je súbor, ktorý viete otvoriť v Exceli. V Exceli sa vám otvorí tento súbor a budete tam mať napísané všetky elementy, ktoré v tomto projekte sú vložené. V prvom riadku budete mať napríklad všetky radiátory vypísané, všetky plošné vykurovania, potrubia a tak ďalej. A budete mať v stĺpcoch jednotlivé vlastnosti, tieto, ktoré ste si tu zaškrtli, že ich chcete exportovať. No a v tom Exceli môžete veľmi jednoducho si poupravovať tie vlastnosti, poeditovať, replacenúť, čo potrebujete a skontrolovať, či majú tie objekty vlastnosti, ktoré potrebujú. A následne tento CSV súbor si naimportujete naspäť do tohto projektu. A program automaticky z toho CSV súboru načíta všetky vlastnosti a povkladá ich do týchto objektov, ktoré tu v programe máte. Takže keď to ja zhrniem, program Techcon exportuje všetky vlastnosti technického charakteru, ktoré máme v databáze, všetky výpočtové parametre, ktoré sú v tých objektoch naplnené. Vy si môžete tieto vlastnosti vypnúť a rozhodnúť sa iba, ktoré budete exportovať. Môžete si popridávať vlastné nové vlastnosti, ktoré potrebujete pre každý objekt. No a tretia možnosť, všetky vlastnosti všetkých objektov si môžete vyexportovať do súboru CSV. Tam si ich môžete upraviť, zeditovať a načítať opäť naspäť do objektov v programe Techcon. Takže toto je úprava editácia vlastností. No a teraz, ako funguje samotné vytvorenie modelu IFC. Jednoducho pôjdete do menu, urobíte export projektu, no a vyberiete si export do IFC. Buď si vyberiete celého projektu, alebo len označené časti. Tieto zvyšné exporty, ktoré sú tuto, už sú len také špeciality v prípade, že by ste robili kombináciu vykurovania a chladenia, ale to budeme na podrobnejšom školení potom prezentovať. Takže zvolím si export projektu do IFC. Nejak si ho tu pomenujem, ten súbor. No a teraz dám uložiť projekt. Program sa ma spýta, akú verziu IFC chcem uložiť. Máme tu rôzne verzie, my preferujeme IFC 4, ale niektoré programy nedokážu IFC 4 načítať, tak si môžete vybrať inú verziu, ktorú oni potom budú vedieť načítať. A pokiaľ dám OK, program vytvorí IFC model a uloží sa. Hotovo. To je vlastne všetko, čo sme tomu potrebovali. Tento IFC súbor, ktorý sme vyexportovali, sa nám uložil na disk a on sa nachádza tu. Je to takýto súbor. Má 12 MB. Tento IFC súbor si môžete vy otvoriť napríklad v Revite, v Archicade, v Allplane alebo v akomkoľvek inom programe a ďalej s ním pracovať. K čomu je ešte dobrý export do IFC? Napríklad export do IFC nie je výlučne nevyhnutný, napríklad pre koordináciu s nejakými architektami, ale môže investor od vás požadovať tento export IFC a on si toto IFC-čko vie pozrieť aj v akýchkoľvek bezplatných prehliadačoch. Čiže nemusí to byť len čisto projektant, architekt, ktorý potrebuje to IFC, ale môže to byť aj investor, čo je veľmi veľká časť prípadov. A vy mu odovzdáte toto IFC a on si vie tento projekt, ktorý mu dáte, prezrieť v akomkoľvek bezplatnom prehliadači.
Ja vám teraz jeden taký prehliadač ukážem. Je to napríklad Autodesk Viewer a tuto si môžeme veľmi jednoduchým spôsobom načítať súbor. Buď si ho sem prenesieme, alebo si ho vyberieme. Mám tu ten IFC súbor, ja ho otvorím. Tento, ktorý som práve vyexportoval a program ho načíta. Je to www.autodesk.com/designviews alebo Autodesk Viewer, keď napíšete, on to nájde. Ale týchto prehľadačov je nespočetne veľa, Solibri a rôzne ešte iné sú k dispozícii. Dobre. Však kým to on vyrieši, tak ja vám zatiaľ ukážem vám napríklad iný projekt, ktorý tu mám pripravený. Tak, mám tu napríklad aj kanalizáciu. Prepnem sa do modulu zdravotechniky. Tu vám ukážem napríklad, že program Techcon dokáže riešiť aj kanalizáciu. Opäť kanalizácia, ktorá tu je v 3D, veľmi ľahko sa tu vymodeluje. Kanalizácia sa dá spočítať, nadimenzovať pomocou tlačítka, dimenzovanie potrubia a pomocou tlačítka špecifikácia program zmapuje všetky prvky, ktoré sú tam a urobí špecifikáciu materiálu. Ale ľudia, ktorí pracujú v programe Techcon, tí poznajú vlastne, jak program funguje. Nechcem teraz zakázať do podrobností, toľko času teraz nemáme. Toto je iný program, vrátim sa k tomu neskôr. No, už to tu máme načítané. No a teraz vidíte, že to, čo sme tu načítali, ten IFC je seriózny IFC, súbor je to BIM model, sú tu nejaké potrubia, sú tu radiátory, kotle a tak ďalej. Keď napríklad označím radiátor, pozriem si pravý gombík Properties, tak tu máme nejaké základné vlastnosti toho radiátora, ktoré každý IFC súbor má. Je tu nejaký IFC materiál a potom tu je element. Radiátor, rozdielovač som označil. Takže máme tu rozdielovač, aký to je, parametre toho rozdielovača, máme tu jednotlivé okruhy, máme tu teplotu vody, teplotu spiatočky, delta T v každom okruhu, máme tu nastavenia ventilov, takže všetky veci, ktoré program mal v dispozícii, vyexportoval. Pokiaľ si pozriem napríklad plošné vykurovanie, tak tuto, keď sa dostanem k tým našim vlastnostiam, lebo to sú štandardné vlastnosti, ktoré má ten element, ale dostanem sa ďalej, tak tu máme napríklad skladbu podlahy vyexportovanú, ako vidíte. Máme tu plochu okruhu, dĺžku okruhu, systémovú dosku, miestnosť, v ktorej sa to nachádza, výrobcu, systém, ktorý je použitý a rôzne parametre výpočtu, ktoré som nechal vyexportovať do toho IFCčka. Dobre, vrátim sa teraz k tej kanalizácii. Toto je model kanalizácie, ktorý tu máme vypočítaný, navrhnutý a nakreslený v programe Techcon. Aby som teraz nezdržoval, ja to tu už mám predpripravené. Takže vrátim sa na úvod Autodesk Vieweru a tuto mám už načítaný ten model kanalizácie, ktorý ste priamo v programe videli, takže takto je vyexportovaný do programu Techcon. Sú tu zariaďovacie predmety, tvarovky, potrubia. Opäť každé jedno potrubie, keď si pozrieme vlastnosti, tak bude mať dimenziu a parametre, ktoré sú tam. Chcem vám ale ukázať niečo väčšie teraz. Toto boli všetko malé projekty. V programe Techcon však vieme realizovať aj veľké projekty a BIM je samozrejme na tom založený. Tak ja tu mám ukážku jedného veľkého projektu. Skriem tú lištu, mi tu vybeháva, aj toto mi tu vybehlo. Aha, som modul kanalizácia, to mi bolo dobré. Tak. Takže momentálne sa mi to ešte prepočíta.
dôvodu, že som sa prepol. Keď sa prepínate medzi modulmi, tak program si vždy prepočíta najprv tepelné straty, či sa nezmenili a následne upraví všetky parametre. Takže toto je taký veľký projekt, ktorý tu máme v programe. Je to nejaká veľká stavba. A tu som vám chcel ukázať, že takáto veľká stavba, ktorá v programe je, tiež sa dá exportovať bez problémov do IFC. Ja som to včera exportoval, samozrejme ten export do IFC nie je ako export do DXF alebo ako uloženie projektu. On tam program všetky musí objekty zozbierať, musí ich skonvertovať, naplniť dátami, vytvoriť prepojenia medzi jednotlivými potrubiami, tak aby to ten IFC súbor akceptoval. A preto tento export, keď som exportoval, tak trval skoro 10 minút. Takže pri týchto veľkých projektoch ten export je už trošku zložitejší. Takže ja to nebudem teraz exportovať, lebo exportovalo to 10 minút a ten Autodesk Viewer to načítaval do seba skoro 20 minút. Takže ja vám ukážem, ja som už teda vyexportoval a mám ho vyexportovaný, tak vám ho ukážem, ako vyzerá. Tuto vám len chcem ukázať, že naozaj je to projekt, ktorý keď si priblížim nejakú časť, vidíte, že sú tam nejaké podlahové systémy, to sú stropné vykurovanie, tu je nejaký rozdeľovač, nejaké prechodové plochy, takže je tam toho veľa. K tomuto projektu, ktorý tu je, tak sú vytvorené aj tepelné straty. Keď ich prepnem, tak tuto sú nejako vymodelované, sú ešte aj nejaké prístavby, ale toto je tá hlavná stavba, ktorú teraz my exportujeme. Takže ja vám ukážem teraz export do toho IFC. To je ten projekt vyexportovaný. Takže keď si predstavíte tento projekt, v programe Techko sme ho vytvorili, kompletne sme ho vypočítali, nadimenzovali, všetko v takomto veľkom projekte, to sa ani než nedá iba cez nejaké softvery takéto riešiť. Urobili sme špecifikáciu materiálu a jediným tlačítkom uložiť do IFC sme to vyexportovali a máme tento projekt a vy si ho viete veľmi jednoducho potom importnúť do Revitu, do Brixcadu alebo do Archicadu. Je tu úplne všetko, je tu rozdeľovač, zase stropný, je tu nejaké to plošné vykurovanie a chladenie, ktoré má zase svoje, to je vlastne stropné chladenie, ktoré má svoje vlastnosti. Opäť tu máme všetky parametre, máme tu skladbu, nejaké konštrukcie, jak som tedy ukazoval, je to mokrý systém, výrobca je tu, teploty sú tu a všetky parametre, ktoré sú. Takisto aj na tých potrubiach sú vlastne vedené, sú uvedené parametre, ktoré tam sú zapísané. Dimenzia potrubia, prietok a tak ďalej. Takže toľko to k tomuto exportu a importu. Ja tu mám ešte napríklad program Brixcad, to je Brixcad Archicad. Tu vám ešte ukážem, je tu taká trial verzia, ktorú používame iba na odskúšanie. A tuto načítam ten menší projekt. Aby ste videli, že naozaj s tým IFC modelom sa dá pracovať a ďalej upravovať a modifikovať sa dá. Kladú nám projektanti otázky, že ako to je v Revite z IFC, lebo Revit moc z IFC, ako nie, že moc nespolupracuje, má tam nejaké obmedzenia. To je už skôr na projektantov, čo robia v Revite, čo vedia s tým IFC-čkom v tom Revite potom ďalej urobiť. Ale dá sa to bez problémov vložiť do projektu. Ja keď sa vrátim ešte do Techkonu, tak máme tu takúto vec, je vložiť referenčný bod. Referenčný bod to je taká kocka, ktorú ja si niekde položím, napríklad sem. A to je vlastne kocka, ktorou viete synchronizovať ten objekt. Tá kocka má túto roh, toto je 0. bod, v ktorom sa vlastne nachádza 0. A pre túto kocku si viem nastaviť vlastnosti. Tieto vlastnosti v ľavej časti sú vlastnosti, ktoré podporuje Revit a akýkoľvek iný
BIM program. Vy keď mu tu nastavíte východ, západ, výšku, uhlovú odchýlku a zadáte tieto hodnoty, tak tento IFC súbor s touto kockou, keď vy exportujete a keď ho načítate do Revitu alebo do iného programu, automaticky sa presne na to miesto, ktoré má tento referenčný bod nastavené, projekt umiestni a položí. Čiže túto kocku majú aj architekti, aj statici uloženú vo svojich programoch. Je to BIM objekt, nie je to naša kocka, je to normálny BIM objekt. A program pri načítaní tohto súboru tie BIM projekty všetky tak koordinuje, že ich na miesto, kde táto kocka dáva, umiestňuje na základe týchto parametrov. Takže tento projekt vám presne sadne na to miesto do tej stavby, tak ako je to potrebné. Keby došli nejaké zmeny, môžete zmeny urobiť priamo architekt alebo ten, kto robí v Revite, alebo v tom Archicade alebo Allplane. Ale jednoduchšie je, keď vy mu urobíte zmeny, znova prepočítate tento projekt v Techcone a opäť mu ho vyexportujete. On si to celý ten blok, ktorý tam má to IFCčko zmaže a načíta nové a presne na tú kocku, na túto pozíciu referenčného bodu sa mu to celé umiestni a zase to tam má ako predtým. Takže dá sa to urobiť takto veľmi jednoduchým spôsobom. Vrátim sa k tomu Archicadu teda. Takže mám to tu načítané, je to v programe Archicad. Tu keď si pozriete, tak vidíte, že je to tu vložené, sú tu tie objekty, majú svoje parametre, no a tu vám ukážem, že dá sa s tým pracovať. Ja môžem ten objekt zobrať a presunúť sem. Môžem si zobrať prechodovú plochu, môžem ju dať nabok, môžem si zobrať akékoľvek potrubie, môžem ho predĺžiť, môžem ho zmeniť, môžem ho upraviť alebo popresúvať. Takže je to normálne úplne platný, korektný IFC súbor, ktorý môžete ďalej pracovať. Na našich stránkach, na stránke Techcon.sk si môžete prečítať o tom IFC, čo všetko ponúka, aké možnosti má, ako sa dajú tie vlastnosti upravovať a editovať. A úplne na záver máme obrázky, kde si môžete pozrieť projekt, ktorý je vypracovaný v programe Techcon a následne ako vyzerá po exporte do IFC a ešte nejaký detail tých zobrazení. Máme tu radiátorový projekt, plošné vykurovanie, máme tu kanalizáciu s vodou, tu si môžete napríklad pozrieť. Takto vyzerá program kompletne, čo máme teraz, podobný projekt, menší. Vodovod, kanalizácia a po exporte do IFC sa nám tam nachádzajú aj tie vodovodné, aj kanalizačné potrubia. Pro dnešek jsme to naprosto vyčerpali, tak vám děkujeme oba dva za pozornost a budeme se s váma těšit na dalším webináři. Naschledanou. Ďakujem, naschledanou, dovidenia.